Myslel si to vážne? Fakt sa chceš rozviesť? Chcem, aby si teraz bol silný, keď budem preč. Počujte ma, pani Zuzana, haló? Tak vás uvod, je len formalita. Dobrý deň, vy ste Eva? To, čo vám chcem povedať, je veľmi dôležité. Najmä v súvislosti s vašim rozvodom. Čo to robíš? To si ma nečakal, čo? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.